Dlhé vlasy. Dlhé vlasy. Dlhé vlasy. Dlhé vlasy. Dlhé vlasy. Marina formálnych vlasov. Dlhé vlasy. Dlhé vlasy sa nenosili, bolo to proti režimu. Človek nemohol vyzerať alebo mysleť tak, ako chcel. Ľudia sa snažia o poriadok, najmä keď sa ich myseľ pohybuje v tých tradičných tendenciách. Furt mi hovorí, že som dievčatko potom. Tak ich musíš poslať do prdele. Sa podľa mňa snažia ubrániť tomu životnému štýlu súčasnej spoločnosti. Nepríjmajú celé to menu, čo im táto spoločnosť dáva na podnose. Vyberajú si to, čo je ich srdcu blízke, to, čo ich charakterizuje, to, s čím sa stotožňujú a vytvárajú si na to vlastný názor. Shake the dreams from your hair. Tie vlasy musia byť nádherné, čisté, opálené, zúžvalnené.